tomto videu vám ukážem, ako nakúpiť krypto na Slovensku jednoduchým a bezpečným spôsobom. A uvidíte, či je tento návod špeciálne prispôsobený pre Slovensko, pretože bude fungovať bez ohľadu na spôsob platby, ktorý používate a bez ohľadu na bankový účet, ktorý máte na Slovensku. Tak to je pre vás naozaj ideálne. Neváhajte dať like na video a odber a ideme na to. Aby ste mohli nakupovať kryptomeny a bitcoiny, budete musieť prejsť cez aplikáciu. Odkedy som sa dostal do kryptomien, otestoval som ich desiatky a úprimne povedané, jeden z najlepších je Swissborg. Ide o mobilnú aplikáciu, ktorú si môžete stiahnuť do mobilného telefónu a ktorý vám umožní nakupovať veľa rôznych kryptomien vrátane bitcoinov. Toto je aplikácia číslo 1, ktorú používam na všetky svoje investície do kryptomien. Je to naozaj veľmi jednoduché na používanie, naozaj veľmi intuitívne, nemôžete sa pokaziť. Okrem toho ponúka najlepšie poplatky v kryptomenách so skvelým výmenným kurzom a má tiež veľmi vysokú úroveň bezpečnosti. Toto je skutočne kryptoaplikácia, ktorú odporúčam všetkým svojim blízkym, celej mojej rodine, pretože je skutočne najlepšia zo všetkých. Odkaz na stiahnutie aplikácie Swissborg nájdete priamo pod týmto YouTube videom, či už v popise alebo v komentároch. Stačí kliknúť na odkaz a budete automaticky presmerovaní na stiahnutie aplikácie. Všetko, čo musíte urobiť, je kliknúť na stiahnuť aplikáciu, aby ste boli presmerovaní buď do obchodu Apple Store, ak používate iPhone, alebo do obchodu Google Play, ak máte Android. A čo viac, cez tento odkaz si budete môcť v aplikácii odomknúť stierací žreb EU3, ktorý vám umožní vyhrať kryptomeny v hodnote až 100 €. Po stiahnutí aplikácie ju jednoducho otvorte takto. Registrácia trvá len niekoľko minút, takže budete musieť jednoducho zadať svoje základné informácie a potom overiť svoj účet. Po potvrdení vašej registrácie sa dostanete na domovskú stránku aplikácie Swissborg, ako je táto. Prvým krokom teda bude vloženie peňazí na Swissborg, aby ste mohli nakupovať naše kryptomeny. Takže je to veľmi jednoduché, stačí kliknúť na plus vpravo hore v zelenej farbe, takto. Na Swissborg máte niekoľko možností, ako vložiť peniaze, môžete vložiť bankový vklad, je to zadarmo, ale trvá to 1 až 3 pracovné dni, takže ak sa neponáhľate, je to perfektné. V opačnom prípade, ak chcete okamžite pripísať prostriedky na svoj účet Swissborg, môžete tak urobiť prostredníctvom kreditnej alebo debetnej karty. Alebo jednoducho pomocou Google Pay alebo Apple Pay. Všetko, čo musíte urobiť, je kliknúť na požadovanú možnosť, uviesť sumu, ktorú chcete vložiť a potom potvrdiť transakciu. Ako náhle to urobíte, zvyčajne dostanete svoje peniaze okamžite na Swissborg. A teraz prejdeme k druhému kroku, ktorým je nákup vašich kryptomien. Takže klikneme na možnosť investovania vpravo dole takto a potom nakúpime kryptomeny. Budeme môcť vidieť všetky kryptomeny dostupné pri nákupe na Swissborg aplikáciu a môžete vidieť, že tu máme Bitcoin, klikneme naň, potom dole klikneme na kúpiť zelenou farbou. Vyberieme si menu, za ktorú chceme kúpiť naše kryptomeny. Ideme teda vyberať eurá. Uvedieme množstvo eur, ktoré si želáme premeniť na túto kryptomenu. Takže tu si vezmem 10 eur za príklad. Potom máte veľmi prehľadný súhrn transakcie, ktorý vám ukáže aj poplatky. Upozorňujeme, že Swissborg je jednou z platformiem v Európe, ktorá ponúka najlepšie poplatky zo všetkých kryptoplatformiem. A čo viac, zaručí vám najlepší kurz, aby ste mali pri každej transakcii najviac kryptomien. Swissborg je pripojený k desiatkam platformiem a skenov, kde je najlepšia cena pre každú krypto v reálnom čase, čo vám umožňuje mať najlepšiu cenu pri každej transakcii. Takže ako náhle to bude dobre, kliknite na potvrdiť. Takže transakcia je vykonaná v priebehu niekoľkých sekúnd, ako je táto. Tu sme kúpili naše bitcoiny, takže sa to robí veľmi rýchlo a potom môžete kliknúť na podrobnosti, aby ste videli, kde aplikácia prešla, aby ste získali čo najviac bitcoinov za najnižšiu cenu. Potom máte prehľad o tom, koľko bitcoinov držíte vo svojej peňaženke na Swissborg. A ak potom chcete urobiť opačnú operáciu, teda predať svoje kryptomeny alebo bitcoiny, jednoducho kliknite na výmenu v spodnej časti zelenou farbou. Potom označte menu, s ktorou si chcete zameniť kryptomeny. Teda zoberieme eurá, povieme, že si zameníme 10 eur bitcoinov, aby sme mali eurá, potom máme opäť súhrn, klikneme na potvrdenie, spätná operácia je tiež veľmi jednoduchá, za pár sekúnd, a to je všetko. Vymenili sme naše bitcoiny za eurá a potom tieto eurá, ak si ich niekedy budete chcieť vybrať zo svojho bankového účtu, je to tiež veľmi jednoduché. Stačí kliknúť na vybrať v pravom dolnom rohu, pridať svoj bankový účet, uviesť krajinu, v ktorej sa nachádza váš bankový účet a potom už len stačí vyplniť banku s informáciami o vašom účte a následne vybrať peniaze. A zvyčajne to trvá 1 až 3 pracovné dni, ale je to skôr jeden pracovný deň, takže je to naozaj rýchle. Takže tuto máte, všetky tieto veci môžete robiť zo Swissborg a ešte oveľa viac. Neváhajte, ak máte nejaké otázky, bol to Gami. Čau.